Čaute, vitajte, moje meno je Branislava, toto je kanál Brainloss, toto je prvá epizóda, kde si povieme niečo viac o tom, prečo kanál vznikol, pre koho bude určený a niečo o systéme z názvu epizódy. Tak poďme na to. Tento kanál vznikol najmä ako antidotum na dezinformácie a nekvalitné informácie v online priestore. Samozrejme na YouTube je kopec kvalitných tvorcov, ktorí podávajú veľmi dobré informácie. Ja som ich však utriedil do komplexného celku, ktorý sa vám budem snažiť čo najlepšie podať. Mojou ideou je podávať evidence-based fakty tak, aby ste ich vedeli čo najjednoduchšie aplikovať do svojho života. Často som sa čudoval, ako ľudia v mojom okolí dokážu byť šťastní, stačí im málo a sú úplne spokojní a šťastní. Ja bohužiaľ medzi týchto ľudí nepatrím a predpokladám, že asi ani ty, keďže si klikol na názov tohto kanálu. Nechcem a nebudem sa tu hrať na influencera alebo TikTok špecialistu a tvrdiť vám, že sa musíte nastaviť na to, aby ste boli šťastní alebo manifestujte si šťastie a podobne. Pôjde o systém, ktorý si vyžaduje disciplínu, sústreďte sa na proces a nie na samotný výsledok. Táto veta vám bude dávať úplne iný zmysel na konci videa. Pre koho je tento kanál? Asi pre všetkých, ktorí chcú na sebe dlhodobejšie pracovať, ktorí chcú zlepšiť nejaký svoj well-being, zdravie a udržateľnú spokojnosť. Do budúcna určite chcem pozývať rôznych odborníkov, špecialistov a lekárov, keďže teraz stojím pri rozbiehajúcom medicínskom projekte práve zameraný na preventívnu medicínu, ktorý je veľmi úzko spätý s tematikou, ktorú budeme do budúcna rozoberať. Budem veľmi rád, ak do komentárov budete pridávať, čo by vás zaujímalo v ďalších témach. No najbližšie časti budú venované práve XS systému. Bude to taká miniséria, kde sa postupne rozoberú všetky jeho časti a piliere. Teraz si niečo povieme viac o tom XS systéme. XS systém, prečo sa nazýva práve XS systém, je to, že začal ako systém 5S, kde hlavné piliere boli spánok, slnečné svetlo, silový tréning, studená voda a socializácia. Vlastne toto je hlavných 5 pravidiel od Andrewa Habermana, od ktorého som veľa čerpal. Je to americký vedec zo Stanfordu, ktorý rozpráva najmä o dopamíne. O dopamíne si povieme o chvíľočku aj my niečo. Systém stojí na pochopení určitých procesov v našom tele. Teraz si povieme niečo o dopamíne, veľmi často zamieňaný za hormón šťastia, no nie je to tak, je to neurotransmiter, konkrétnejšie je to neuromodulátor, ktorý určuje, ako mozog bude v budúcnosti reagovať na určité podnety alebo pri vyplavovaní dopamínu. Veľmi dôležité je spomenúť pri mechanizme fungovania dopamínu jeho baseline, podnety, ktoré nám nejakým výrazným spôsobom zvyšujú tvorbu dopamínu. Väčšinou hovoríme o takých jednoduchých alebo rýchlych dopamínových píkoch, za ktoré môžu hlavne sladené jedlá, presladené jedlá, sociálne siete, alkohol a tak ďalej. Vlastne potom ten pád je nižší pod tú základnú hladinu alebo pod ten baseline a tie receptory časom sú menej citlivé a preto je veľmi náročné v budúcnosti dostávať ten istý pocit radosti z určitých činností alebo z určitých jedál, keďže tie receptory sú menej citlivé. Takisto je veľmi dôležité spomenúť vrstvenie dopamínu, kde napríklad pri scrollovaní sociálnych sietí počúvame ešte hudbu, máme pustené v pozadí ďalšie video a tie dopamínové píky sú ešte vyššie a ten prepad po ten baseline toho dopamínu je ešte nižší a potom máte pocit, že vás nič nebaví. Našťastie sú tu aj činnosti, ktoré ten dopamín uvoľňujú postupne. Napríklad máme studenú vodu, ktorá je veľmi úzko spojená s noradrenalínom, ktorý nás prebudí a vlastne potom sa ten dopamín postupne uvoľňuje niekoľko hodín. Veľmi dôležitý je aj fyzický tréning, ktorý taktiež postupne uvoľňuje ten dopamín a v neposlednom rade je extrémne dôležitý spánok, ktorý zase nastavuje tie naše receptory. Povieme si konkrétne príklady, ako niektoré látky ten náš dopamín zvyšujú. Cukor alebo rýchle sacharidy zvyšujú dopamín 1,5-násobne alebo 150% a pád je do nejakej hodiny. Sociálne siete dávajú malé mikropíky, 1 až 1,5 násobok, ale pri vysokej frekvencii znižujú baseline
Alkohol zvyšuje dopamín o 150 až 200%, ale na ďalší deň príde prudký deficit, to vám viem tiež potvrdiť z vlastnej skúsenosti. Videá pre dospelých dávajú náraz o 200% a viac a rýchlo znižujú citlivosť tých receptorov. Kokain zvyšuje 300% a amfetamíny dokážu urobiť ten až 10-násobný pík toho dopamínu a vedia dlhodobo poškoďovať ten dopamínový systém. Hovorili sme najmä o dopamíne, teraz si spomenieme aj ďalšie látky, ako sú noradrenalín, serotonín, kortizol a tak ďalej. Studená voda spúšťa noradrenalín, ktorý nás má okamžite prebudiť a zároveň zvyšuje dopamín na celé hodiny. Krátky diskomfort sa zmení na dlhú odmenu. Presný opak mobilu, cukru a ďalších rýchlo dosiahnuteľných dopamínových píkov. Ďalší pilier je spánok, ktorý resetuje dopamínové senzory. Strava veľmi pôsobí na serotonín a dopamín, napríklad rýchle cukry takisto spôsobujú tie dopamínové píky. Vyvážená strava zase naopak udržuje tú hladinu v lepšej norme. Máme tu potom slnečné svetlo, zosúľaďuje nejakým spôsobom biologické hodiny a cirkadiánny rytmus. Tréning spúšťa dopamín, noradrenalín aj endorfíny. Efekt zostáva samozrejme dlhšie. Socializácia a sex, to sú dva rozličné piliere toho môjho systému. Prinášajú oxytocín a serotonín, ktoré posilňujú dôveru a stabilitu, hlavne v tej socializácii. Veľmi dôležitým prvkom je sebarealizácia, ktorá posilňuje dlhodobé dopaminové dráhy, aby nám ostala tá motivácia bez nejakých výraznejších píkov a pádov po ten baseline. Čiže XZ systém nie je len o dopamíne, je tam kopec ďalších prvkov a kopec ďalších zaujímavých vecí. Ako sme si povedali v úvode videa, šťastie a pocit spokojnosti nie sú náhoda, sú výsledkom systému. V najbližšej epizóde si povieme niečo o spánku, ako na teba pôsobí jeho nedostatok a ako pôsobí na dopamín a ďalšie procesy v tele. Ak ťa to zaujíma, tak sa vidíme teda pri ďalšej časti a všetky moje tvrdenia nájdeš aj v štúdiách pod videom.